Čaute ľudia pri novom videu a toto video bude unboxing, ale mám tu jednu vec. Tú vec som chcel fakt, že strašne dlho. Nedokázal som si to splniť, lebo som nemal toľko peňazí. A teraz som si to splnil, takže ideme si spraviť unboxing. Už možno vidíte, za mnou je nejaká krabica. Prídem po ňu a ukážem vám. Mám ju tu, je fakt ťažká, ale ideme si otvoriť tú vec. Som ju extrémne rád, že už mám. Dúfam, že ju neporežem. A nemal by som. Neviem, čo mám k tomu povedať. Ako som už hovoril piatok alebo kedy. Ja to už vidím. Videl som to najprv. Až potom vy. Máme tu praskaté. To nebudem teraz praskať. OK. Ešte bublinková fólia. A máme tu vec. Rozrežem krabicu? Asi nie. Netreba. Ja už to mám v ruke. Akože sorry. Xbox Series S. 512 GB. Neviem, čo mám na to povedať. Strašne som to chcel. A už som si to splnil. 120 fps. A nedostáva nič iné, len si to unboxnúť. Tu máš taký... yes. Presunieme sa na iné miesto. Presunuli sme sa na miesto, kde to tak vidno proste. Idem si to otvoriť. Ešte som to neotváral. Skoro mi to spadlo. Dobre, otvoríme si to takto. OK. OK. Udivujem ma, že to nie je žiadno sačko. Ale kámo, to je aký dobrý pocit. Kámo, yes. OK. To máme hľadač. Máme tu... čo to je? Ja neviem, čo to je. To asi nejako zistíme. Poviem, je to taký asi lankový kabel, neviem. Dobre, dáme si to na bok. Máme tu ďalší, ale HDMI kabel. HDMIčko mám. Dobre, to si nebudeme rozbeľovať, lebo to je na dlho. Xbox. To si no nemusíme si to prečítať. Baterky! Tomáčky. Dobre, priam baterky. Povedal som máme, nech mi donesie baterky, no ale úplne neviem, či si dneska ešte to zahrám. Podľa mňa tak večer. A tak no. Aby som si to pripojil, mohol by som si stiahnuť aplikáciu od Xboxu. No ale teraz nič. Máme tu baterky. Tak si zahráme. Dobre, tak som jej volal, nevadí. Dáme si istu. Duracell AA. OK. Povedal som, máme AA, takže super. Ovládač máme. Máme tu obaly nejaké. Dáme ich dole.
všetko, čo to mám tam dole. Alebo ešte toto si môžem prečítať. Ale nemusím. No, máme tu samotnú konzolu. Tá už je vo sáčku. Ja neverím, že to mám v ruke. Chcel som takedy One S, ale kúpil som si Series S, čo je o generáciu lepšia. Kamo, jaká kráska. No tak toto. Keď to je zimné. No ja som šťastný. Ale že extrémne. Nech to petardu strelil, jasne, no sa. OK. A ideme si to asi nastaviť. Alebo neviem, čo budeme robiť, pretože nemám tu ešte tak nastavené, že by som mohol natáčať z toho videa. Prvá vec, čo si stiahnem, je zadarmo, to je Fortnite si stiahnem. Potom si stiahnem asi GTAčko, ale musím si GTAčko zaplatiť. A potom stiahnem proste hry zadarmo najprv a potom normálne. Idem to tu sprátať a uvidíme sa, keď tu budem zapájať. Mal som akože dosť veľké problémy s prihlásením, ale podarilo sa mi to, ukážem vám to. Teraz sa mi to aktualizuje, už je to na 95%. Dúfam, že nič sa nepokazí. A dúfam, že... už sa niečo deje. OK. To si spravím. OK, mám si zapnúť ovládač. Zapínam ovládač. Stisneme Ačko. To si dám, že chcem. No neviem. Tam ďalej, mňa to nezaujíma vôbec. Ďalej. Vybrať farbu. Dám si obyčajnú zelenú. Takú Xboxovú. Xbox zelená. Dáme si Xbox zelenú. Ďalej. Fúha. Tam si neďakujem, nechcem teraz platiť nič. Ja som na úvodnej stránke. Prehľadanie obchodu. Fortnite si dám. Už má ruka bolíka. Fortnite zdarma. OK. To si nainštalujem. Získa zdarma. Teraz dáme Bčko. Už čo stiahujem. Hry. Čo je zdarma? Roblox. No tak Roblox nechcem. CFC 25. Obyčajná. Ale to nevadí. Xbox Series S. Koľko? OK. Inštalovať. Čo sa tu deje? Počujete to? Aha, to nepočujete to. Má to taký divný zvuk, ten Xbox. Dáme si informácie o súbore. OK, to ma nezaujíma bars. Vybrať všetko. Nie. Nie.
To som nechcel. No. Môžem to inštalovať. Už. OK. Myslím, že to môže byť koniec videa. Ukázal som unboxing, trošku som si to nastavil a vidíme sa u ďalšieho videa, čo dúfam, že budeme hrať FIFU. Takže čaute.